To, čo je za smrad? Robím energetickú očistu priestoru. To je ťavý trus? Santalové drevo. Susedie zavolajú hasičov. Ale, na co? Nedá sa tá energetická očista priestoru urobiť nejako inak. Smrad cítiť až do spálne. Ty čo robíš? Energetickú očistu priestoru. To máš za dusto. Po tebe. Ty, ale ja nesrandujem. Ani ja. To čo je? Robím energetickú očistu priestoru. Vonné tyčinky ti vadili.